Čaute. Viem, že vizitky už sú také jemne out, ale chcel som ukázať moju vizitku, vlastne k full new. V podstate na tej vizitke som umiestnil klasika kontaktné údaje, QR kód aj na skenovanie telefónom. A ako taká maličká vychytávka, neviem, či to vidíte, ale je tam NFC nálepka. Tu som si kúpil niekde na AliExpresse. A funguje to tak, že s telefónom, tu mám nejaký starší telefón, vidíte, že už to načítalo. A po kliknutí, kde naskenujem, tak vás to hodí na web. Môžete tam umiestniť hocičo e-mail, web, online vizitku a tak ďalej. Takže je to taká vychytávočka a môže to viac zaujať toho potenciálneho zákazníka, komu tú vizitku dávate. A tým pádom je väčšia šanca, že ho nevyhodí a ten kontakt si nechá.